Popoludnie z BBFM. Štefan Petrík je vysokoškolský učiteľ a výskumník ľudskej sexuality a sexuálneho správania. Narodil sa v Rimavskej Sobote, ale žije v Banskej Bystrici. Okrem iného pôsobí aj na katedre psychológie Pedagogickej fakulty Univerzity Matia Bela a dlhé roky sa snaží prelomiť v spoločnosti praveký dojem o tom, že o sexe je vhodnejšie mlčať. Počúvate BBFM rádio, moje meno je Veronika Samborská a so Štefanom Petríkom sa budeme zhovárať o ľudskej intimite. Prvá otázka však smeruje k dôvodu, kedy a prečo sa Štefan Petrík tejto tabuizovanej téme vlastne začal venovať. V sexualite som sa venoval odbornejšie od nejakých 16 rokov. Vtedy som začal také prvé publikácie si kupovať, samozrejme študovať. No a neskôr, keď som študoval na vysokej škole, som začal realizovať aj nejaké výskumy. Samozrejme už vtedy, keď som mal aj nejakú tú prípravu metodologickú a čo sa týka metód štatistickej analýzy. No a neskôr som sa rozhodol, keďže na Slovensku sa o sexualite, sexuálnom správaní veľmi málo rozprávalo, že by bolo fajn, keďže ja som už mal nejaké realizované výskumy, tieto dáta aj zverejniť. To som sa rozhodol približne tak pred rokom. Na sociálnych sieťach teraz sa venujem tomu vo svojom voľnom čase, že zdieľam moje výsledky výskumov, ktoré som realizoval na slovenskej populácii a ktoré sa týkajú sexualite, sexuálnemu správaniu, rizikovému sexuálnemu správaniu, partnerským vzťahom a ešte jedna oblasť výskumu a to je poskytovanie sexuálnych služieb. To je asi moja taká najobľúbenejšia oblasť, keďže som aj jednu záverečnú prácu písal na túto tému, ale teraz pomenej sa venujem práve tejto téme a zameriavam sa hlavne na tú sexualitu teda. Ale poďme sa už porozprávať o Slovákoch a ich prvých sexuálnych skúsenostiach. Kedy Slováci začínajú so sexom? Tak dá sa povedať, že je to v priemere 16,8 roka u mužov a potom u žien je to 17,4. Keď sa pozrieme na nejaké dávnejšie výskumy, ktoré boli realizované na Slovensku, tak vidno takú klesajúcu tendenciu, čo sa týka toho koitálneho debutu. Druhý taký zaujímavý výskum, čo s tým možno súvisí, tak prvý pohlavný styk u dospievajúcich, u stredoškolákov, že kedy oni začínajú pohlavne žiť. Teda tam sú tie čísla horšie, tam mi vyšiel priemer 15,70. Sú to stredoškoláci. Po biologickej stránke oni sú už zrelí a možno aj pripravení a schopní reprodukcie, tak by som povedal. Čo je oveľa dôležitejšie podľa mňa, tak to je tá psychosexuálna stránka. A po tej stránke určite si nemyslím, že niekto v 15 ešte môže byť pripravený na to, aby zažil prvý pohlavný styk. Keď niekto začne veľmi skoro s pohlavným životom, jednak môže mať veľmi negatívny zážitok z toho prvého pohlavného styku, to môže spôsobovať nejaké problémy, neskôr potom v partnerských vzťahoch. Mladí ľudia potom neskôr začnú preferovať v dospelosti nezáväzné sexuálne styky, striedanie sexuálnych partnerov, promiskuitu. Na toto som realizoval takú štatistickú analýzu, kde som sa pozeral na to, ako sú na tom tí ľudia, ktorí začali so sexuálnym stykom ešte pred dovršením 18. roka. Slovenské ženy a slovenskí muži, ktorí zažili prvý sexuálny styk ešte pred dovršením 18. rokov, majú v dospelosti v priemere okolo 12 náhodných sexuálnych partnerov. Tie slovenské ženy a slovenskí muži, ktorí zažili prvý sexuálny styk po dovršení 18. roku, tak majú v dospelosti v priemere v úvodzovkách iba 4 náhodných sexuálnych partnerov. Hej. Čiže aj na tejto štatistickej analýze jasne vidno, že tí, ktorí začínajú neskôr, majú nižšiu tú tendenciu potom mať náhodných sexuálnych partnerov a teda je nižšie riziko u nich tej promiskuity. BBFM rádiu sa rozprávame o sexualite Slovákov, ale aj o tom, v akom veku prežívajú prvé sexuálne skúsenosti. Výskumník ľudskej sexuality a sexuálneho správania Štefan Petrík nám teraz prezradí niečo o monogamii, ale aj o tom, či sú Slováci verní. Na monogamiu je viacero tých pohľadov. Tvrdí sa, že monogamia v podstate bola kvôli tomu vytvorená, aby nejakým spôsobom regulovala naše sexuálne vzťahy, aby do nášho aj sexuálneho života alebo partnerského života priniesla nejakú usporiadanosť. Samozrejme, ja si myslím, že v súčasnosti už to neplatí, monogamia nie je prirodzená a samozrejme záleží aj od nejakých sociokultúrnych kontextov. Tu na Slovensku ja si myslím, že monogamia je stále ešte presadzovaná, ale ak by sme išli do nejakých iných krajín, tam je to úplne bežné, že nie je monogamia preferovaná.
Pri tej nevere som realizoval ďalší ten výskum a tam sa mi podarilo zistiť, 49% slovenských žien a mužov už niekedy bolo neverných v partnerskom vzťahu. Niektorí by si mohli myslieť, že muži sú častejšie nevernejšie ako ženy. Je to pravda, je tam veľmi malý rozdiel. Muži majú vyššiu tendenciu k nevere, potom ale je zaujímavé, že o akú neveru sa jedná. Muži majú tendenciu skôr častejšie sa dopúšťajú nejakej fyzickej nevery a u žien prevláda skôr tá emocionálna nevera. Ženy niekedy vnímajú ako emocionálnu neveru aj to, keď si muž možno píše s niekým aj na sociálnych sieťach, prejavuje možno nejakú náklonnosť, čiže všetko toto spadá pod túto oblasť. Keď sme sa už dostali k nevere, na mieste je otázka, či sa dá nevera odpustiť a či je práve nevera najčastejšou príčinou rozpadu vzťahu. Akože samozrejme, nevera sa určite dá odpustiť, ale aj viacerí respondenti, s ktorými som robil aj rozhovory, mi tvrdili, že odpustili by neveru, ale nikdy by na ňu nezabudli. Tam vždy ostáva tá spomienka možno na tú neveru. Na základe tých výpovedí mojich respondentov je to približne, že 1/5 slovenských žien alebo mužov by odpustilo neveru. Ženy by častejšie odpustili tú neveru než muži, hej, čiže muži sú v tomto taký možno trošku zásadnejší. Keď mladí ľudia niektorí zažili možno takú výchovu a videli doma, že ten muž je taký dominantný a žena v podstate nemôže veľmi nič robiť, tak samozrejme oni si to neskôr prenášajú aj do toho partnerského vzťahu. Môže to byť pre nich vzorom a potom sa môže stať to, že tí muži sú aj neverní, ale vôbec to neberú, takže oni spravili niečo zlé, hej. Väčšina rozvodov, možno polovica sa týka presne, alebo príčinou je presne tá nevera. Lenže pre mňa je skôr zaujímavé potom, že čo vedie ku tej nevere. Či je to už nespokojnosť so sexuálnym životom, možno nejaká stereotypia, ktorú zažívajú muži alebo aj ženy vo vzťahu. Je to predovšetkým aj oblasť komunikácie. Proste nie sme schopní v partnerských vzťahoch otvorene komunikovať o problémoch. U takých slovenských mužov a žien, ktorí komunikujú v partnerskom vzťahu otvorene o problémoch a snažia sa ich riešiť, tak oni sú v podstate o vyše 50% spokojnejší než tí druhí. BBFM, naše Bystrické rádio. Štefan Petrik, výskumník ľudskej intimity, sexuality a sexuálneho správania, nám v BBFM rádiu rozpráva o štatistických údajoch jeho výskumov. Na ich základe sme sa už dozvedeli, kedy so sexom Slováci začínajú, či žijú v monogamných vzťahoch a či dokážu odpustiť neveru. V najbližších minútach zistíme, či sú Slováci vo svojich vzťahoch sexuálne spokojní. 53% slovenských žien a mužov je sexuálne spokojných vo vzťahu. Ja som skúmal aj sexuálne správanie aj počas pandémie a počas pandémie bolo toto číslo o 10% vyššie. V podstate som prišiel na to, čo je celkom logické, aj zahraničné výskumy potom poukázali na to, že bolo to kvôli tomu, že sme zažili lockdowny, boli sme spolu zatvorení, takže mohli sme jednak aj viac času tráviť so sebou a mali sme možno aj viac času na seba. Potom som skúmal samozrejme aj to, že ako vplýva napríklad manželstvo na tú sexuálnu spokojnosť. Respondenti, ktorí žijú v manželstve, sú o 14% menej spokojní ako napríklad takí respondenti, ktorí žijú v partnerských vzťahoch. V manželstve sa zvyšuje stereotypné vnímanie sexuálneho života, ale tým určite nechcem povedať, že teraz nevstupujme do manželstva. Samozrejme, môže to byť veľmi individuálne, ale celkovo tie štatistiky alebo tie výskumy som robil tak, aby to sedelo na celú populáciu. Skúmal som aj to, že ako sú sexuálne spokojní možno také staršie generácie. Pozeral som sa na to presne, že po 40-tke, ako to je. Podarilo sa mi zistiť napríklad, že síce ten sexuálny apetít, tá chuť vekom klesa, čo je úplne prirodzené aj možno logické. Čo sa zvyšuje, tak zvyšuje sa napríklad kvalita toho sexuálneho života a predovšetkým potom v tej oblasti kvality myslím na to, že ženy napríklad častejšie dosahujú orgazmus. Tí partneri možno viac sa poznajú, majú viac skúseností, hej, čiže vôbec to nie je pravda, že sex by nemal existovať po 40-tke, po 50-tke. Čo je vo vzťahu dôležité pre mužov a čo pre ženy? U mužov je veľmi dôležité to, aby mali atraktívnu partnerku vedľa seba a u žien je hlavná tá emocionálna oblasť. Tie ženy zase potrebujú to, aby sme prejavovali neustále ten záujem. Samozrejme aj tú starostlivosť. Prečo aj niektorí mladí ľudia preferujú potom v súčasnosti sexuálne vzťahy pred možno nejakými dlhodobými vzťahmi. Jednak potrebujete investovať do vzťahu čas a samozrejme záujem, pozornosť. Hej. A tí mladí ľudia niekedy vnímajú, takže oni nechcú mať čas a nemajú čas.
Vzťahy sa v súčasnosti nadväzujú už aj v online priestore. Môže online zoznamovanie priniesť vôbec niečo pozitívne? Online priestor a tie zoznamovacie aplikácie priniesli taký potenciál. Veľmi rýchlo sa môžeme zoznamovať s niekým, dáva nám to možno zoznámiť sa s niekým. Ale ja si myslím, že určite spoznať nie. Ja by som pri spoznávaní už preferoval stretnutie naživo, čiže možno na začiatku si môžeme s niekým písať, ale je v tom strašne veľa rizikových faktorov. My nikdy nevieme, kto je na tej druhej strane. Nikdy nevieme, kto sa za nejaké profily vydáva, či od nás nebude chcieť niečo. Môže to prerásť potom ku nejakému zneužívaniu. Jeden výskum, ktorý som realizoval, tak v podstate ten mi potvrdil, že stredoškoláci, 1/3 stredoškolákov napríklad dostáva sexuálne návrhy cez sociálne siete. Čiže tie sociálne siete môžu byť veľmi nebezpečné. Potom samozrejme je tu nejaký možno nový fenomén, že cez sociálne siete už aj tá konverzácia trošku iná, ako keď sa naživo stretneme. Nejakých 18% mladých ľudí si posiela napríklad erotické fotografie cez sociálne siete, čo možno my, taká staršia generácia, nazvime to tak, nepoznáme nič takéto. To potom celkovo si myslím, že nám berie aj tú krásu tej zoznamovacej fázy alebo toho začiatku toho vzťahu. Často sa v poslednej dobe v súvislosti s nedostatočným uspokojením všetkých potrieb človeka stretávame s pojmom polyamorický vzťah, čiže s láskou vo forme viacerých ľubostných vzťahov naraz s plným vedomím všetkých zainteresovaných. Viac nám už BBFM rádiu o polyamorickom vzťahu povie Štefan Petrík. Čiže jednou z kľúčových motivačných faktorov v rámci polyamorických vzťahov môže byť to, že človek nemá naplnené všetky potreby, ktoré očakáva od partnerského vzťahu alebo od partnera, a tu teraz sa nejedná len čisto o nejaké potreby z oblasti sexuálneho života, môže to byť kľudne aj iné potreby. Na základe toho potom sa rozhodne pre naplnenie potrieb potrebuje viacero tých partnerov. Ľudia, ktorí sa dohodnú na tom, že budú žiť v takomto zväzku alebo vzťahu, oni nevnímajú, že v podstate sú neverní. Pri viacerých partneroch sú schopní naplniť si tie svoje vlastné nejaké potreby alebo tie potreby, ktoré očakávajú od nejakých vzťahov. Pri nich je veľmi dôležité to, aby oni cítili nejakú tú subjektívnu pohodu. Kvôli tomu potom si vyberajú viacero tých partnerov. Ja si myslím, že na to dosť vplýva aj tá výchova. Do značnej miery prispieva ku tomu, že to je vôbec témou sociálne siete, médiá. Samozrejme potom zahraničné skúsenosti, ktoré potom sú spomínané na Slovensku. Ďalšou oblasťou je, že to možno už sa stáva ako keby trendom. Dá sa ešte povedať o polyamorických vzťahoch možno toľko, že keď sme mladí alebo mládež, pri takých začiatkoch, keď si hľadáme tých partnerov, môžeme mať nejaké epizódy. Vtedy sa vyskytuje to, ako keby sme žili v tých polyamorických vzťahoch, hej, čiže skúsime s viacerými ľuďmi možno aj to sexuálne zblíženie alebo to intimné zblíženie, ale sú to len také epizodické. Tam je potom veľmi dôležité, aká je naša stratégia výberu partnerov, či preferujeme skôr krátkodobé vzťahy alebo potom tie dlhodobé vzťahy. A z hľadiska možno nejakej evolučnej psychológie, tak sa dá povedať, že už neexistuje taký pohľad, že ľudia sú na jednej strane, sú takí ľudia, že preferujú len krátkodobé vzťahy a potom len dlhodobé vzťahy, ale postupne sa hovorí už o tom, že človek má za život viacero tých fáz a postupne si nimi prechádza. Samozrejme, nemusí to platiť pre každého. V BBFM rádiu sa dnes rozprávame tak trochu o intimite a otázkach spojených so sexuálnym správaním človeka. Táto téma sa nie príliš často otvára a stále predstavuje akéhosi strašiaka. Či je predsa len zreteľný na Slovensku aspoň malý posun k lepšiemu, pretože o sexe by sa rozprávať malo, nám povie výskumník Štefan Petrík. Ja si myslím, že je tam nejaký posun určite, ale stále keď sa hovorí o, poviem to tak, o sexe alebo o milovaní, o sexuálnom živote, tak hneď všetci spozornejú. Napríklad mám takú skúsenosť, keďže ja zdieľam nejaké aj výsledky svojich výskumov z oblasti sexuality, tak nemôžem ani na sociálne siete napísať, že sexuálne, tam to Ečko treba zmeniť potom, alebo treba hovoriť o tej intimite, lebo príspevok máte hneď zablokovaný. A popri tom sa neskúma to, že teraz keď vy pridáte nejaký príspevok, ktorý je dôležitý z pohľadu možno prevencie, tak to sa vôbec neskúma, ale
keď sa už objaví slovo sex, tak to je automaticky niekedy vnímané veľmi negatívne. Na Slovensku vidím nejaký ten posun, ale ja si myslím, že stále sa máme kam posúvať, určite. Možno malý posun v rámci sexuálnych vzťahov teda existuje, ale s deťmi sa o sexe stále rozprávame príliš málo. V severských krajinách je s tým veľmi dobrá skúsenosť, ale je dôležité zdôrazniť, že na Slovensku v našich podmienkach my s tými deťmi sa nechceme ani v školách rozprávať o sexe. Má to byť vekovo adekvátna vzťahová a sexuálna výchova. To znamená, ak by sme zobrali čisto len tú základnú školu. Tá vzťahová a sexuálna výchova, ona nemá naučiť nejakým spôsobom viesť ani žiakov, ani tú mládež pohlavnému styku, hej, alebo k nejakým sexuálnym stykom. Tam sú veľmi dôležité potom iné oblasti. Má ich možno aj naučiť to, ako sa majú správať v tých partnerských vzťahoch. Veľmi dôležitou témou je tam napríklad kamarátstvo. Potom samozrejme sú tam aj iné dôležité témy, je tam aj rodová identita. Čiže nie je to už len z toho názvu, ten názov je možno podľa mňa občas strašiakom, že sexuálna výchova. Ten názov, ktorý už teraz sa prijal, že vzťahová a sexuálna výchova, myslím si, že to už poukazuje dostatočne na to, že tá vzťahová sexuálna výchova má byť zameraná na to, aby sme v dospelosti mohli mať zdravé tie vzťahy, a to nielen tie partnerské vzťahy samozrejme, ale aj vzťahy medzi sebou, medzi ľuďmi, hej, celkovo možno povedať. Teda ja si myslím, že s deťmi sa treba rozprávať, určite aj o intimite, ale samozrejme vždy treba prihľadať potom, či je to vekovo adekvátne. Tam je to potom presne aj v osnovách stanovené, kedy presne o čom sa má rozprávať s tými žiakmi v tých školách. O zaujímavej téme by sa dalo rozprávať ešte veľmi dlho, ale máme tu záver nášho rozhovoru. Ukončíme ho krátkym odkazom od výskumníka ľudskej sexuality a sexuálneho správania Štefana Petríka. To, čo by som chcel možno povedať a odkázať, že nebojme sa hovoriť ani o sexualite, ani možno o nejakých sexuálnych problémoch. Snažme sa otvorene vždy komunikovať aj s našimi partnermi, ale aj s našimi deťmi, lebo je to veľmi dôležité. A možno ešte takú vetu, ktorú veľmi rád používam, že je hriechom považovať milovanie za hriech. A s tým by som to zavrel. Z BBFM rádia sa s vami pre dnešok lúči Veronika Samborská. BBFM. BBFM. Naše Bystrické.